Cirkus v Reále Madrid pokračuje. Už som si myslel, že ma nič neprekvapí, ale Florentino Pérez zvolal tlačovú konferenciu sám od seba, kde to borec úplne, ale že úplne stratil. Toto bol najväčší crash out, čo som asi kedy videl. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZI pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže ak ste nevideli moje prvé video o tejto situácii Reálu Madrid, čo sa tam deje za posledné dni, týždne, tak určite pozrite toto video, kde sme rozoberali Tchouaméniho, Valverdeho bitku a tak ďalej a tak ďalej. K tomuto už sa úplne vracať nebudeme. Ideme sa pozrieť na to, čo všetko zaznelo z úst prezidenta Reálu Madrid, Florentina Péreza, na jeho tlačovej konferencii. Prišiel a začal s tým, že je mu ľúto oznámiť, že neodstúpi. Následne vyzval na voľby o 3 roky skôr, aby vlastne ukázal svoju moc, že jednoducho nikto ho nevie vyzvať. Hej? Čiže voľby budú čoskoro a predpokladá, že znovu tie voľby vyhrá, lebo doslova nikto naposledy, tuším, ani proti nemu nekandidoval. Je to dosť ťažké kandidovať za prezidenta Reálu Madrid, je tam veľa podmienok. Možno tá najťažšia z nich je, že musíš byť konzistentne 20 rokov členom klubu, čiže nemôže tam kandidovať ani niekto pomerne mladý a podobne. Musíš mať aj celkom veľké financie, musíš vedieť garantovať, tuším, 15% hodnoty klubu a podobne. Takže asi ho nikto úplne nevyzve a znovu vyhrá voľby na základe toho, že nebude mať súpera. Následne povedal, že proti nemu prebieha kampaň, ktorá zahrňa vymyslené správy, vrátane toho, že má rakovinu. Boli proste nejaké správy, že má rakovinu, že proste, že už nevládze, že bude chcieť odstúpiť, tak to proste povedal na tlačovke, že nie je pravda, že je mi ľúto, ale pokračujem. Následne, čo bolo absolútne kino, je, že zdvihol telefón, začal čítať správy a smiať sa nad nimi, vrátane dnešnej správy, teda už proste včerajšej, keď to točím, ABC, že povedal svojmu blízkemu okruhu, že je unavený. Bro si proste normálne na tlačovej konferencii zobral telefón do ruky a začal sa tam proste smiať normálne. To vyzeralo, ako keby tam scrolloval TikToky a smieje sa nad memkami proste. To je neuveriteľné. Povedal, že pracuje v preklade ako zviera dňom i nocou, že proste on je ten, čo tam je vždycky od rána až do neskorej noci. Povedal tiež, že ktokoľvek, kto šíri klebety proti nemu, ho môže vyzvať vo voľbách. Hej, to sa podľa mňa nestane, ale OK. Pripomenul samozrejme ľuďom, že s ním Real Madrid vyhral 76 titulov a tomu podľa mňa nikto neberie, ako myslím si, že všetci si uvedomujú, že je to najúspešnejší prezident v histórii Reálu Madrid, hej, ako podľa mňa toto nikto nepochybuje. Podľa mňa ľudia chcú vedieť odpovede na to, čo sa stalo túto sezónu, čo má v pláne s tým robiť a prečo sa stal taký kolaps za posledné 2 roky, že vlastne nevyhrali žiadnu trofej, okrem UEFA Supercupu minule. No a on proste išiel úplne na ego trip, jednoducho musel proste povedať ľuďom, že čo všetko super dokázal a tak ďalej a vlastne nezodpovedal tie veci, ktoré by možno reálne ľudia chceli vedieť. Následne pokračoval tým, že Real Madrid je najprestížnejší klub na svete a že je klamstvo, že klub je v troskách. Označil prípad Negreira za najhorší škandál v histórii futbalu. Samozrejme musí byť. Ak náhodou neviete, o čo ide, tak určite vám odporúčam si pozrieť na to nejaké video. Napríklad keď si hodíte do YouTube Negreira Case Explained. Nebudem to tu teraz detálne rozoberať, ale v krátkosti zatiaľ sa absolútne nič nezistilo. Samozrejme, ak by Barcelone niečo dokázali, tak veľmi rád priznám, že samozrejme niečo zle sa dialo v minulosti, ale pochybujem, že sa na niečo takéto príde, takže samozrejme musí to byť proste opakovať dookola túto hlášku. Následne povedal, že Real Madrid má podľa Transfermarktu najcennejší tím na svete. Povedal, že predloží UEFA spis, aby ukončil situáciu, že sudcovia z éry Negreira stále rozhodujú. Sudcovia tým má na mysli, v preklade sú to rozhodcovia, jo? Čiže zase tam proste hrozne rozoberal tú Negreira situáciu. Samozrejme povedal, že Relevo, médiá, ktoré skončili, spolupracovali s La Ligou a boli vytvorené na očierňovanie Realu Madrid a Florentina Péreza. Tomu sa mi úplne nechce veriť, kámo, lebo La Liga je vedená Tebasom, fanúšikom Reálu Madrid. Prečo by La Liga mala nejaké médium, ktoré vyslovene naschvál by očierňovalo Real Madrid, keď prezidentom je fanúšik Reálu? To mi úplne nesedí, ale OK. Začal sa potom hádať s novinárom z ABC, normálne sa tam niekto ozval, že ja som z ABC a potom sa tam začal s ním hádať, to bolo absolútne kino. Potom povedal, že zruší svoje predplatné ABC na počesť svojho otca, lebo on povedal, že jeho otec ho doviedol k tomu, aby čítal ABC
ABC, ale že teraz to proste zruší, lebo píšu o ňom blbosti. Povedal, že keď prišiel do Realu Madrid, finančná situácia bola až taká zlá, že klub nemohol platiť hráčom ani zamestnancom. S nimi je v neuveriteľnej finančnej situácii s rekordnými príjmami a s najcennejším tímom na svete. Vraj tam inak povedal aj to, že potom zaplatil z vlastného vrecka, keď prišiel do klubu, keď bola zlá finančná situácia. Takže ako za to rešpekt, samozrejme. Povedal, že nie je pravda, že klub minul viac ako plánoval na Bernabeu. Následne povedal, že je pripravený bojovať s ktokoľvek a so všetkými, s hocikým proste. Povedal, že La Liga je nepriateľ Realu Madrid. A hovorím, tieto vyjadrenia mi prídu proste hrozne vtipné, lebo fakt prezidentom je verejne známa osoba Tebas, ktorý to v kuse opakuje, že je fanúšikom Realu Madrid. Vieš, že mi to príde vtipné, že proste Real sa ohradzuje voči La Lige. Že čo tam chcete, ty vole? Koho tam chcete proste? Hej, že nemyslím si, že La Liga to hrá nejako úplne na stranu Barcy. Akože ani by som nepovedal, že nejak vyslovene na stranu Realu, ale proste, že ak je niekde zaujatý Tebas spolu proste s La Ligou, hej, keďže on je prezident, tak podľa mňa skôr na strane Realu, hej, dáva to logiku. Povedal, že Real Madrid vyhral prípad Superligy a čo urobili bolo pre dobro futbalu, aby deti v Afrike mohli sledovať futbal zadarmo. Jo, Superliga, pamätáme si ten projekt, tak Bro to ohradil tým, že proste preto ten projekt chceli urobiť, aby deti v Afrike mohli sledovať futbal zadarmo. Áno, presne tak. Ďakujeme, Perez, že si chcel zachrániť futbal. Určite to bola hlavná motivácia Superligy. To je nenormálne. Potom zase prečítal tú istú správu ABC, že povedal svojmu blízkemu okruhu, že je unavený. Povedal, že nebude hovoriť o hráčoch alebo tréneroch alebo o športových proste problémoch, čo podľa mňa práve všetko toto chceli ľudia vedieť, že čo sa deje na tej športovej stránke klubu. Povedal, že sa odhlasuje za ABC opäť, povedal, že ho miluje každý na svete, povedal, že klub urobí analýzu športovej stránky po voľbách, OK. Povedal, že toto nie je diktatúra. Nie som si istý, kámo, keď máš Kyliana Mbappého v kabíne. Povedal, že je najúspešnejší prezident v histórii. OK, hovorím, podľa mňa to tomu nikto neberie proste, ale Bro mal úplne ultimátny crash out. A potom následne povedal, že nie je prvýkrát, že sa dvaja hráči pohádali alebo pobili v Reále Madrid. Že boli sezóny, kedy sa to stále dialo, ale teda ten rozdiel je to, že to s tým Valverdem a Tchouaménim uniklo do médií. Ja si ale myslím, že toto je trošku prikreslené, podľa mňa sa jasné, dejú sa hádky, dejú sa nejaké malé bitky na tréningoch, určite, však to je normálne, keď si proste s nejakým kolektívom každý deň, tak nejaké hádky vzniknú, ale nemyslím si, že sa deje každú sezónu to, čo sa stalo s Valverdem a Tchouaménim, že išiel Valverde do nemocnice. To si nemyslím. Toto sa podľa mňa stane tak raz za 50 rokov, alebo dobre, možno raz za 10, raz za 20. Tomu neverím. Povedal, že dnes boli dva články napísané proti Realu Madrid od ABC, jeden z nich od ženy a že tá žena ani nevie, či sa vôbec vyzná vo futbale, takže samozrejme ešte tam museli zaznieť aj nejaké sexistické proste poznámky, samozrejme. Potom opäť správu čítal od ABC, zase tú istú. Povedal, že neexistuje klub, ktorý by platil proste rozhodcom a vyšiel s tým suchou nohou. Povedal, že vedia, kto líkoval tie správy do médií teraz poslednou dobou, no som zvedavý, kto to bol teda, keď to vraj vedia. Povedal, že Tchouaméni a Valverde sú skvelí chlapci a skvelí hráči. Povedal, že sa nechce chváliť, ale jeho spoločnosť zarába miliardy na viacerých kontinentoch. Perez, ako toto nás extrémne zaujíma ako fanúšikov Realu Madrid. Keby som fanúšikom Realu Madrid, tak ty vole, hrozne ma zaujíma, že čo robí jeho spoločnosť. Kámo, on proste úplne to stratil a musel proste si pohonkať ego, to je neuveriteľné. Povedal, že pravda je, že Real Madrid mal masívny úspech pod jeho prezidentským vedením. Požiadal ostatných novinárov, aby nechali dievča hovoriť, že zvyšok sú škaredy. Áno, on tam na ferovku povedal, že nech nejaká novinárka proste hovorí, lebo že okrem nej všetci sú tam škaredy v tej miestnosti. Proste kámo, Bro to úplne stratil. Povedal, že ho okradli o 7 La Ligue. Vraj mali mať namiesto 7 La Ligue 14. To povedal. Akože ak niekoho okradli o La Ligu, dobre, nebudem to rozoberať, ale kámo, akože povedať, že ťa okradli o 7 La Ligue, hej, keď povieš, že dobre, 1-2 La Ligy nás nejak okradli, niečo bolo, nejaké rozhodnutia, trošku ovplyvnili to, prehrali sme o 1 bod La Ligu, no tak proste tam to je o detailoch, dobre, ale kámo, 7 La Ligue, určite kámo, určite. Povedal, že chcel len obhajovať záujmy klubu, nechce publicitu, slávu, moc, ani nič od klubu. No neviem, toto mi príde proste presne jak úplný egotrip, brácho, ale OK. Povedal, že Real Madrid okradli o 18 bodov v La Ligue tento rok. Ukáž mi prosím ťa analýzu, na základe ktorej si na toto prišiel, že vás okradli o 18 bodov. To chcem vidieť, lebo väčšinou keď som videl nejaké štatistiky, aj počas tejto sezóny, tak akože boli nejaké štatistiky, že Barcelona vychádzala na tom najhoršie, že keby akože sa opravili chyby rozhodcov túto sezónu, tak Barca by bola okradnutá o najviac bodov. Čiže neviem, skadiaľ má toto konkrétne. Povedal, že skutoční socios nehvízdajú, akože nepískajú na hráčov, podporujú ich, takže proste vyzval fanúšikov, aby nepískali na hráčov. Povedal, že ich to boli, keď fanúšikovia
fanúšikovia proste pískajú na hráča. Povedal, že ho budú musieť zastreliť, aby ho dostali z klubu. A potom následne nakoniec povedal dobrú noc a že dúfa, že už nikdy neuvidí novinárov. Kámo, neuveriteľné. Absolútne kino. Dajte mi vedieť váš názor na túto tlačovú konferenciu. Ako som povedal, takýto crash out som asi ešte nikdy nevidel proste. V tak veľkom klube ako je Real Madrid alebo Barcelona alebo niečo také. Toto bolo neuveriteľné. Fakt, ja som si myslel osobne, keď zvolal tú tlačovku, že sa vyjadrí k tomu, že prečo sa nepodarilo túto sezónu vyhrať žiadnu trofej, že čo má v pláne, že budú sa možno diať veľké zmeny vo vedení, u hráčoch, v trénerovi. Nie, on sa k tomu nevyjadril. On proste povedal vlastne v krátkosti, že on je najlepší prezident v histórii, vysmial sa tam novinárom, že píšu o ňom hoaxy, samozrejme musel spomenúť Negreiru, no a toľko asi k tomu, no proste akože celkom výsmech za mňa, takže som zvedavý, ako tento cirkus bude pokračovať. Myslím si, že leto bude sranda, ak príde Mourinho do Realu Madrid, tak podľa mňa to bude absolútne kino. Akože fakt myslím si, že proste fakt pridať Mourinha do tej kabiny aktuálnej, do tej situácie, ktorá není vôbec kľudná, tak podľa mňa je fakt ako naliať olej proste do ohňa. To bude podľa mňa veľké kino, takže veľmi sa teším na leto aj na budúcu sezónu ako barcelonský fanúšik, lebo proste môžem si to užiť. Vieš, že necítim žiadnu hanbu ani žiadny trapás, proste nech sa deje, čo sa deje v tom Madride, ja sa nad tým maximálne zasmejem, alebo sa budem nad tým udivovať, že čo sa to tam proste deje. Neuveriteľné. Šupni sem like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre podobného kontentu. Chod si pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. No a ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.